Ak si chcem zlepšiť svoje svaly, tak cvičím práve tento cvik už niekoľko rokov. Pre niekoho môže byť ľahký, pre niekoho zase obťažný. Ja ho robím takto. To znamená, opriem sa o ruky, opriem sa o chodidlá a teraz pozor. Telo je šikmo k podložke, čiže nevystrukujem zadok, neprehýnam sa v chrbte, ale som pekne šikmo. Najprv idem spodnú časť, tak zodvihnem jednu nohu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, druhá noha 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a teraz jedna ruka na rameno 2, 3, 4, nevytáčam sa, 6, 7, 8, 9, 10, druhá 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samozrejme, že si to zopakujem aj viackrát. No a teraz taká dobrá správa. Vianočné balíčky nechávam ešte do vypredania zásob, takže sú plné vlastne mojich doplnkov výživy bez chemie a bez umelých sladidiel. So zvýhodnenou cenou a takisto ešte som nepridala na to novú DPH, takže všetko nájdete na www.zora.sk. Poponáhľajte sa, pretože len do vypredania zásob to nájdete v mojom e-shope. Ostaňme zdraví.